Dvaja technologickí giganti, Cisco a Samsung. Každý z nich vlastnil tisíce patentov. Tieto patenty sú ako zbrane. Môžu ti chrániť biznis alebo spustiť vojnu, ktorá ťa bude stať milióny na právnikoch. V roku 2014 sa Cisco a Samsung rozhodli, že namiesto bojovania uzavrú mierovú dohodu. Globálnu krížovú licenciu na 10 rokov. Výsledok? Predvídateľnosť. Menej súdnych sporov a viac energie na to, čo je podstatné. Vytvárať produkty a inovácie. Čo je krížová licencia, tzv. Cross-licensing? Znamená, že dve firmy si navzájom dajú právo používať svoje patenty. Cisco môže používať technológie Samsungu a Samsung môže používať technológie Cisca. Výhoda? Žiadne žaloby o porušovanie práv. Obe firmy šetria čas aj peniaze a namiesto boja investujú do vývoja. Dohoda pokrývala existujúce aj budúce patenty, takže sa nemusia vrácať k stolu za každým, keď vznikne nová technológia. Patent wars, teda vojny patentové, tak v tom čase boli technologické firmy uprostred tzv. Patentových vojen. Apple žaloval Samsung, Microsoft bojoval s Google a každý nový produkt mohol znamenať ďalší spor. Tieto súdne bitky spomaľovali inovácie, stáli stovky miliónov dolárov a často slúžili len ako taktické hry medzi gigantmi. Cisco a Samsung pochopili, že je výhodnejšie vymeniť zbrane za obchodné karty. Licencovanie je zároveň defenzíva aj ofenzíva. Môžeš sa chrániť a zároveň získať prístup k tých technológiám konkurenta. Ako vyzerala dohoda? Trvanie 10 rokov, dlhý horizont, ktorý dáva stabilitu obom stranám. Rozsah, pokrytie existujúcich patentov, aj tých, ktoré vzniknú počas trvania dohody a teda budúce nájdenia. Cieľom bolo znížiť počet sporov, umožniť rýchlejšiu spoluprácu na produktoch, mať jasné pravidlá hry pre globálny trh. Kľúčové klauzuly, na ktoré treba myslieť, tzv. Future filings, presne definovať, ako sa budú licencovať patenty, ktoré vzniknú v budúcnosti. Tzv. MFN klauzula, teda Most Favored Nation záruka, že jedna strana dostane rovnaké alebo lepšie podmienky, ako by dostal iný partner. Sublicencovanie, čiže môžu byť práva prenesené na dcérske firmy alebo partnerov. A teritoriálne obmedzenia, na aké krajiny sa dohoda vzťahuje. Poučenie pre malé stredné firmy? Aj malé stredné podniky môžu použiť tento princíp. Sme teda malý stredný podnik s korporáciou, ty máš know-how alebo unikátnu technológiu, veľká firma má distribučný kanál a trh. Namiesto súdov alebo bojov sa dohodnete na výmene licencií. Ty dostaneš prístup na trh, oni tvoju technológiu. Je to win-win. Žiadne právne vojny.